Dobrý večer želám. Mám takú nostalgiu na srdci. Po rokoch môjho moderovania som tu dnes posledný krát a chcem sa s vami rozlúčiť. A pri tejto príležitosti mi dovolte, aby som sa poďakoval za všetko meteorologom, grafikom, režii, ale samozrejme aj top managementu za prejavenú dôveru. A tak mi dovolte, aby som medzi nami privítal nového nástupcu. Peťko, ahoj, ja ťa pozdravujem. Odovzdávam ti žezlo, cíť sa to ako ja. Dobre a nech sa ti tu darí. Takže Peťko, tu je tvoje miesto. Dovidenia, želám pekný večer. Nad našim územím je len nevýrazná oblačnosť so slabými zrážkami a to všetko sa deje v teplom vzduchu prúdiacom od juhu. Teplotné pásmo na zajtra 5 až 10 stupňov, noc bude taká. Západná polovici oblačnosť s ojedinelými slabými zrážkami, s väčšinou dážďovými. Na východe bude aj polojasno. K ránu listo teploty poklesnú plus 5 až 0 stupňov. Na severovýchode prituhne mi do minus 3. Výborne, Peťko. Ja ti tiež takto ešte pomôžem trošku, lebo ja viem, že tie začiatky sú ťažké. Ja na západe bude pondelok oblačný, s ojedinelým dažďom, teplota bude jarná, plus 5 až 7, aj na strednom Slovensku, v zamračenej oblasti a teploty vystúpia na plus 2 až 5 stupňov. No skúsi východ, tak to sa dá, aby sme nezavádzali. Tak, a ideš? Jasné. Grafiku. Na východe bude polooblačno až polojasno, bez zarážok a s teplotami plus 3 až 7. Dobre, teraz sa vždycky presunieme na hory, aby sme nezavádzali grafike. No a skúsme. 1500 metrov bude 1500 metrov na horách bude skoro plus 2 stupne. Áno, nejaké to sneženie sa objaví sa zhruba nad 1300 metrov. Výborne. Pri bio ideme takto. Tak. A ideme bio ostáva na trojke. Čo je mierna záťaž. Nasledujúce 4 dní budú prevažne zamračené. V útorok zaprší, hlavne na západe Slovenska. Ďalšie 2 dní očakávame dážď. Všade v piatok bude malá. No, ale samozrejme do večera, keď sa od západu znova rozprška, tak teploty sa väčšinou vyšplhajú na tých príjemných plus 3 stupňov. Štvrtkové a piatkové rána primrznú. No a tú prognostiku nechám pre teba. Ja sa s vami ešte raz lúčim, želám pekný večer. Peťko, ahoj a rozlúč sa ešte s televíznymi divákmi. Želám pekný večer. Tak na ten záver. Ak v decembri... Juro. No, ak v decembri prepelíci po poliach behajú, bude tuhá zima. Bude tuhá zima. No a teraz povedz, že želám pekný večer, sledujete jednotku medzi televíziami. Jasne. Áno, a že želáš krásnu adventnú nedeľu ešte všetko. Áno, želám krásnu adventnú nedeľu. Dobre. A o týždeň sú tu Vianoce. Okay. Majte sa. Želám pekný večer, dovidenia. Poď, Peťko. Bože.